Určite si zažil, alebo aspoň počul, ako sa muženie, ako sa muženie prosil, aby neverila, čo videla, že prisíhla ho, jak sa na cudzej vozil. Hneď tisíc otázok, no žiadna vyslovená, prečo nie, prečo ty a prečo práve ona. Dáva odpovedí, zrazu otvorený, jak na spovedí. Nie som kňaz, sám si daj rozhrešenie, za krátke potešenie. Nie prvýkrát, je to tvoj posledný ťah, toto je šachmat, tam máš. Je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti spiatí, všetko alebo nič, priemer nestačí. Je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti spiatí, všetko alebo nič, všetko alebo nič. Nemám čas písať zas na papier si pre a proti, ja mám čas dať iba iba tomu, čo to vráti. Nemám chuť počítať omily, tie večné pochyby, čo dobili ma, au. Ja mám chuť sa postaviť, mám chuť ísť na miesto, kde spokojnosť je prvorada, kde človek nič nehľadá. Neviem stávať na mieste, teraz už viem, čo nechcem, toto je risk, to je zisk, yeah. Je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti spiatí, všetko alebo nič, priemer nestačí. Je to moment, ktorý sa ti naskytne raz za život a ty máš iba dve možnosti spiatí, všetko alebo nič, všetko alebo nič. Je to pre tých neskromných ku svojim zásadám, víziám o pokoji na duši. Je to pre tých odvážnych, ktorí nemajú strach byť v tom až po uši. Je to pre tých, ktorí keď cítia, cítia na maximum. Buď dáš všetko, alebo s trochou, s trochou nečakaj nič. Je to moment, ktorý sa ti